Vážení občania, milí priatelia, videli ste, ako zo všetkých síl sa v nedeľnej relácii o 5.12 na STVčke moderátor snažil jednoducho vytlačiť z relácie tému dohoda o obranej spolupráci medzi Slovenskou republikou a Spojenými štátmi americkými. To znamená tú najdôležitejšiu tému, najdôležitejší bod, ktorý keď nastane, keď tá zmluva bude schválená, tak nás jednoducho reálne zavedie do vojny. Preto mi dovolte, aby som v sérii troch krátkých videí vám vysvetlil, o čom táto nešťastná zmluva, ktorú ja budem pre kratší čas a aj pre takú jednoznačnosť nazývať zmluvou okupačnou, o čom v skutočnosti je. Keď sa bavíme o okupačnej zmluve medzi Amerikou, alebo teda Spojenými štátmi americkými a Slovenskom, treba povedať aj to, že bol pokus už v minulom volebnom období túto zmluvu schváliť. A bol to práve Smer zastúpený svojím nominantom, ministrom zahraničných vecí Lajčákom, ktorý zo všetkých síl túto zmluvu pretláčal a snažil sa o to, aby ju Slovensko podpísalo a následne schválilo v parlamente. Takže dnes, keď Fico hovorí o tom, ako veľmi on bojuje a nesúhlasí s touto zmluvou, tak, priatelia, keď sa na to triezvo pozriete, nie je to celkom uveriteľné. O to viac, keď Ficov odchovanec a poslušný mopslík Pellegrini povie, že pre nich tá zmluva nestojí ani za to, aby bola schválená občanmi v referende, pretože ide iba o bežnú otázku, ktorú by mali vyriešiť politici. To je pravá tvár garnitúry, ktorá bola v minulom volebnom období reprezentovaná stranou Smer, ktorá dnes proti tejto zmluve politicky akože bojuje. Na druhej strane musím povedať, že ma veľmi milo prekvapil počin generálneho prokurátora Žilinku, ktorý vzniesol 30 alebo 35 zásadných pripomienok a ukázal, že skutočne nie len je zvolenou nejakou figurkou, ale skutočne, keď treba, tak vie zabojovať za to, aby tá suverenita Slovenska bola aspoň ako tak ešte ochránená. Poďme teda k samotnej ale zmluve. Zmluva, okupačná zmluva medzi USA a Slovenskom pre Slovenskú republiku neprináša nič, absolútne nič. Keď zastancovia tejto zmluvy hovoria, že môže nám priniesť 100 miliónov eur do rekonštrukcie vojenskej infraštruktúry na letiskách Sliač a Kuchyňa, treba povedať, že tých 100 miliónov v zmluve nikde nie je jednoznačne vyčlenených a všetky peniaze, ktoré by táto zmluva na Slovensku mohla priniesť, podliehajú ešte schváleniu amerického kongresu. To znamená, americkí poslanci ešte nakoniec sami môžu povedať, či chcú alebo nechcú nejaké peniaze na Slovensku dať, bez ohľadu na to, že zmluva už dávno podpísaná a schválená slovenskou stranou bude. Takže prínosy sú absolútne neisté, ale dôležitejšie je povedať jednu vec. Keby to bolo aj 100, aj 200, aj 500 miliónov eur, žiadne peniaze nestoja za to, aby sme americkým vojenským čižmám odovzdali suverenitu Slovenskej republiky. Žiadne peniaze. A tých 100 miliónov eur je tak málo v porovnaní s dlhom, ktorý tu Matovič s Hegerom za 2 roky vlády vytvorili, že je to skutočne len plúvanec do očí, do tváre všetkým ľuďom na Slovensku. Matovičovo-Hegerovská vláda za 2 roky zadlžila Slovensko o viac ako 12 miliárd eur. A ak nám teraz chcú povedať, že za 100 miliónov máme predať svoju suverenitu a národnú hrdosť, tak jednoducho veľmi podceňujú Slovákov. 100 miliónov je 1 tisíc dvestotina z dlhu, ktorý na Slovensku vytvorili. Takže tá zmluva vôbec nie je o tom, že by mala Slovensku niečo priniesť. Tá zmluva, priatelia, je vždy a v celom tom texte, na podrobnosti textu sa pozrieme v ďalších častiach, len ale o tom, aké práva a výhody tu má mať americká armáda. Aké práva a výhody tu majú mať aj americkí civilní občania v porovnaní s obyvateľmi Slovenskej republiky. Tá zmluva je len a len o tom, že americké vojska tu budú mať skutočne práva okupačných vojsk a budú si môcť na Slovensku robiť, čo chcú, kde chcú, kedy chcú. Keď ich raz sem pustíme,
už nikdy sa ich dobrovoľne nezbavíme. A oni motiváciu odísť mať nebudú, pretože veľmi dobre vieme, že americkí vojaci z dobitých území alebo zo získaných území odchádzajú len vtedy, keď je príliš veľa vojakov studených na to, aby to bolo v Amerike ďalej udržateľné. Takže priatelia, tu vôbec dnes nejde o nejaké výhrady voči tejto zmluve, pretože túto zmluvu musí každý národne cítiaci politik, každý, kto nechce, aby na Slovensko prišla spolu so zmluvou aj vojna, odmietnúť úplne celú, úplne v celom rozsahu a bez akýchkoľvek debát alebo diskusií.